Práve Progresívne Slovensko určite patrí k tým stranám, ktoré normalizujú násilie a nenávisť. Mohli sme to vidieť na koncerte, ktorý sa mal konať pre podporu Ukrajiny, ale v skutočnosti tam na tom koncerte kričali S***ni smeráci! A k tomu je si ten d***on Blaha! Ja vám tu pustím jedného z vašich kolegov, sympatizantov, samozrejme veľkého privrženca, pani Čaputovej. No. Anketová otázka Bratislava. Ktorému smeráckému politikovi by ste v súčasnosti najradšej na tvár. A prečo práve Erikovi Kaliňákovi? Ja som na neho vymyslel nové pomenovanie. Erik Kaliňák je skúsinovec, okej? Okay? Všetci veľmi dobre poznáme jeho skúsinovca Robertíka. Mimochodom o ľuďoch, ako je Erik Kaliňák, nehovoríme k***ko. Stand-up komici, zábavači a podobne ľudia, ktorí nejakým spôsobom sa živia svojim môžete remeslom, odsúdiť, ktoré pani Rybáková, ani... či nemôžete to odsúdiť? Ja tu naozaj nie som na to, aby som to odsudzovala. A to je ten viete... problém. Začnem vami, pani moderátorka. Vy ste tu spomenuli nejakú ruskú propagandistku. Spomenuli ste tú okupáciu zo 68. roku, ale nepoviete napríklad, že práve pán Putin pred pár dňami absolútne odsúdil túto okupáciu v 68. Chcem zareagovať na pána kolegu, ktorý nám tu čítal z grafov. Veľmi ma sklamala vaša zmena intonácie, keď ste sa dostali ku grafom, kedy sa hovorilo o tom, či si mladí ľudia želajú pokračovať v zbrojení Ukrajiny. A teda tam ste boli takí sklamaní, že ako si to tí mladí ľudia dovolili nechceť podporovať vojnu na Ukrajine. A ja klobúk dole pred tými mladými ľuďmi, že si uvedomujú hodnotu mieru a ako je dôležitý. Veľmi musím aj na vás, pán Kunáza, ešte zareagovať veľmi skrátkovito. Vy máte poslanca, ktorý schváluje bombardovanie, ktoré sa stalo v Juhoslávii. Vy máte poslanca, ktorý povedal, že bude spokojný, až keď bude na Červenom námestí cvrlikať stroncium a bude absolútne zrovnané so zemou. A veľmi, veľmi mi vadí ten argument, ktorý ste aj vy dnes spomenuli, čo sa týka druhej svetovej vojny, čo sa týka Slovenského národného povstania, pretože tam je presne tá pointa. To bola svetová vojna. Tomu my chceme zamedziť. Preto sme proti zbrojeniu Ukrajiny, lebo nechceme svetovú vojnu, nechceme tú tretiu svetovú vojnu. Až raz budeme v tretej svetovej vojne, tak potom sa môžeme baviť o tom, aký prístup zvolíme. Ale práve tomu sa snažíme v strane Smer vyhnúť, pretože sme strana mieru. Počúvať Saskara, ktorý ako jediná strana navrhujete regionálne minimálne mzdy, aby ste mohli tým ľuďom v slabších regiónoch platiť ešte menej, hovoriť o tom, že chcete vyrovnávať regionálne rozdiely, mi príde absurdné. No, za to voľo by som vám naozaj podal ruku aj tu, aj teraz. Nebojím sa to povedať, je to super, že sa to podarilo. Strana Smer sa okamžite podpísala pod túto investíciu a povedala, v tomto budeme určite pokračovať, aj keď Saska bude možno vo vláde, aj keď my. Táto investícia je kľúčová pre Slovensko. Ale keď už rozprávame o zahraničných investíciách, tak za posledné 3 roky Česko 28 miliard, Maďarsko 23 miliard, Polsko 74 miliard, no a Slovensko 600 miliónov práve v tých zahraničných investíciách, ktoré sa nám podarilo uloviť. A to je naozaj, že práca iba Richarda Sulíka. Pre nás sú tie akútne problémy naozaj migrácia. Tam sa s pánom Špačekom nezhodnem asi iba v tom, že to nie je, že vláda to nezvláda. Ona úmyselne a strategicky zmenila migračnú politiku Slovenska a spravila zo Slovenska tranzitnú krajinu. A niekto môže mať pocit, že však to je v poriadku, však oni dojdú a odjedú. No len jedného dňa sa tie hranice zavrú, jedného dňa sa to stane neúnosné a potom tu budeme mať naozaj bezpečnostný problém, ktorému sa snažíme predísť. Jeden z dôvodov, pre ktorý sa súčasná situácia rozvinula, je papier, ktorý sa na Slovensku vydáva a táto povinnosť bola schválená práve za vlád Smeru. A zároveň ste ani neumožnili otvoriť mimoriadnu schôdzu, ktorou by sa tento problém riešil. Ten papier, ktorý sa vydával od 2011, mal iný názov a má sa vydávať ľuďom, ktorí prekročili hranicu legálne. A tú schôdzu sme naozaj neotvorili z jedného prostého dôvodu, že okrem toho, že rušila ten papierik, zároveň hovorila, že každý človek, ktorý prejde cez slovenské hranice a povie, ja som zo Sýrie, tak tu má okamžite zadarmo pobyt a nikto mu už nič nemôže spraviť. To znamená, namiesto papierika by stačilo povedať, som zo Sýrie. Poviem ešte druhú základnú vec pre nás a to je naozaj otázka bývania a problém rastúcich úrokov na hypotekárnych úveroch, o ktorých rozprávame veľmi veľa na tlačových konferenciách a nie je to iba sociálna pomoc pre tých, čo majú už tieto úvery a teraz im skokovo narastú splátky. To je kaskáda problémov, ktoré to spôsobuje. Chcem uviesť jeden konkrétny príklad aj toho, že tento problém sa týka napríklad mladých, pretože vyšla nedávno štatistika Eurostatu, ktorá konštatuje, že Slovensko obsadilo 5. miesto v rebríčku preľudnených domácností. To znamená domácnosti, kde je väčší počet dospelých osôb voči izbám. A tam sme sa dostali práve kvôli tomu, že hypotéky sa stali, ľudia si ich nedokážu zobrať, nechcú si ich brať, pretože tie úroky sú prívysoké a tak sa otáčajú na bývanie v podnájme.
Lenže tam okamžite raketovo vyskočilo nájomné. Bavíme sa o 4,1% percentnom náraste oproti štandardu Európskej únie, ktorý sa hýbe na 1,7%. To znamená, že mladí ľudia sa aktuálne vracajú domov, pretože si nemôžu dovoliť bývať ani v podnájme. Nemôžu si to dovoliť kvôli tomu, že nikto s tým nič nerobí. Naša ponuka je jasná, stabilita, poriadok a sociálne istoty. A kým ostatní bojujú so stranou Smera Robertom Ficom, my budeme bojovať za vás, za Slovensko.